ja s môjim jedným hlasom veľa nespravím, ale keď nás bude 6830, tak to pôjde. V zahraničí žije vyše 1 000 000 Slovákov. Každý rok k ním pribúdajú ďalší, najmä mladí ľudia. V Košiciach sme zisťovali, čo sa musí na Slovensku zmeniť, aby toľko ľudí neodchádzalo do zahraničia. Čo by sa na Slovensku muselo zmeniť, aby si tu chcel zostať žiť? Lepšia infraštruktúra a určite lepšie vzdelanie na základných stredných školách minimálne. Lepšia platba pre lekárov hlavne, hej. My sme v zdravom systéme. My máme tiež krízu v Anglicku, ale vraj tu na to nie je iba lepšie, takže keď sa zdravotný systém zlepší, tak možno prídem aj sem. Kúšik tá taká politika, že by tam mohli prísť nejakí mladí viacej, lebo tam sú takí teraz ľudia, že aj starší a tak. Treba tam poďať takú novú generáciu, ktorá pozerá na ten svet inač. Ten prístup, že školstvo sa tu na dosť podceňuje a je to dosť problematická časť, čiže je to také, ľudia nevedia, čo chcú študovať, nevedia, čo chcú robiť a potom to celé takto končí, že robíme, čo nechceme. A asi kvalita života by sa mohla trošku zmeniť k lepšiemu. Pre mňa taký ten prístup k mladým ľuďom, že dať im viac taký priestor. Ja som napríklad budúca zdravotná sestra a mám niekedy taký pocit, že keď prídeme aj my ako zdravotné sestry do toho kolektívu, tak tí ľudia nás ako keby tak neberú, lebo ježiš, vy ste mladí, máte tam taký prístup a taký a prax vás naučí, ako keby tam nie je tá ochota počúvať. Všetko. Muselo by sa zmeniť všetko. Čo preto urobíš 30. septembra, aby sa niečo na Slovensku zmenilo? Ja som sa rozhodla, že akože človek by mal ísť asi voliť, ale ja nepôjdem, poprvé neviem koho. A pozerá si človek všetkých tých, ktorí sú v tom parlamente aj tak, ale no vôbec, ja neviem, fakt netuším. Idem voliť aj zo zahraničia, určite. Tak pôjdem voliť asi. Pôjdem voliť. Bola by chyba to nevyužiť, pretože všetci máme hlasy a čím viac hlasov je, tak tým skôr sa tá zmena spraví. Počas ankety sme zistili, že väčšina mladých ľudí z východu sa chystá ísť voliť. A čo ty? Čo urobíš 30. septembra?